Vážení priatelia a spoluobčania, dovolte, aby sme vás pozvali v sobotu na tradičné fašiangy, ktoré sa po určitom čase dlhšom znova budú konať. Samozrejme tu, v Trenčianskej Teplej, od Požiarnej zbrojnice až po Tržnicu s pestrým kultúrnym programom. Chcem vás pozvať od 11. do 15.00 hodiny. Budeme sa tu zabávať. Je pripravené samozrejme občerstvenie, kultúrny program. Budú pre vás pripravené vystúpenia. Začne detský folklórny súbor Teplanček, následne dychová hudba Dobranka. Príde Srnka Benzorná Srnia a posledné budú vystupovať FSK Dolina a FSK Liborčan, ktoré to ukončia pochovaním basy, tak ako už to tradične býva. Takže priatelia, tešíme sa na vás. Príde. Šúhaj, šúhaj z druhej strany, poď mi dvíhať bátok trávy. Zábava, dobrá nálada a fašiangové pochutiny budú tiež pripravené. Malý, veľký, mladší či skôr narodený, všetci ste srdečne vítaní. Príďte si užiť tradičné fašiangy do Trenčianskej Teplej so všetkým, čo ku ním patrí, a odštartujte novú éru kultúrneho života v obci.